Dobre, teraz keď už ste trošku pokojnejšie, ja zavolám nejakého odborníka, ktorý sa nie, s vami... pani doktorka, nie. Ja vám to musím povedať. Prosím, neodchádzajte. Jožko, on... Je to vychovávateľ z môjho intráku. Tam som sa do ňoho zaľúbila. Mala 24 a ja 16. Ale nechápte to zle, nikdy ma k ničomu nenútil. Sama som za ním prišla. Uh-huh. Na moje 18. narodeniny. Vtedy sme sa dali dokopy. Keď to bolo všetko legálne. Všetko mi nasľuboval. Ale strašne žiarlil. Za každý pohľad na iného chalana som dostala. Kontroloval mi SMS-ky. Ale najvtipnejšie na tom celom bolo, že to on podvádzal mňa. No dobré, hele, ja jeho nikdy. Rozumiem. Pozrite sa, poďte so mnou. Akokoľvek vás ten človek k ničomu nenútil. Zrejme vás veľmi manipuloval. A preto by bolo najlepšie, keby ste toto všetko teraz porozprávali nejakému psychiatrovi. Ja ktorý... bola som ním posadnutá. Vlastne stále som. Čo povie, to urobím. Ale milujem ho. A preto, keď mi povedal, že sa so mnou chce rozísť, jednoducho... Toto nie je láska. Ja viem, že toto nie je láska. Iba závislosť na človeku. No presne tak. Je to mimoriadne nezdravé, to viem. A viem aj, že sa mi to vypomstilo. No práve vtedy, keď som ho zhodila zo schodov. Dobre, ešte je čas všetko zmeniť. Nie, ste mladá. Nie je čas. Pôjdem do väzenia, tak je to. Ale prečo by ste išli do väzenia, veď on to prežije? Udám sa. Lebo ak to neurobím sama, urobí to on, keď ho prebudíte. Prepáčte, pani doktorka, ale sama ste povedali, že mi neviete pomôcť. Už vás nebudem obťažovať, musím ísť. Počkajte, Helena, počkajte!